donde ya lo hace. Je to jedna z napodobenie pirokelu. Je Moruško, donesel by sme pivo. A vedeli by ste nám povedať... A teď ne, teď je to napínavé. ...máte niekoho, kto s ňou chodil a vedel by niečo také namiešať. To musíte ísť za chemikárom. Ja som telocvikár a nepoznám všetkých študentov tejto školy. Verím, že žiačky poznáte najlepšie. Na plaveckom zájazde by niečo takéto vedel vyrobiť. Nikto. Možno niekto prišiel do toho. Viete si, že si tento dôzvan? Pravopodobne dalo vás. Je to jedna napodobenie.